Dobrý deň všetkým, vážené pani poslankyne, pani poslanci, vážení občania, vážení hostia, vážení pracovníci úradu. Vítam vás na miestnom zastupiteľstve mestskej časti Bratislava Vajnory. Dovolte mi rovnako privítať špeciálne našich hostí, ktorí sa zúčastnia v úvodnej časti zastupiteľstva, a síce pána starostu Hrače, pána Michala Drotovana, ktorý je zároveň aj župným poslancom pre Vajnory a Hraču, teda našu časť. A dovolte mi zároveň privítať aj pána riaditeľa, doktora Jaška, za riaditeľstvo hraničnej a cudzineckej polície Bratislava. Zároveň vítam aj pána riaditeľa základnej školy Kataríny Bruderovej, pána Krála. Na úvod konštatujem, že podľa prezenčnej listiny sú všetci poslanci prítomní, nie nikto ospravedlnený, takže na dnešné zastupiteľstvo, miestne zastupiteľstvo je prítomných 9 poslancov, to znamená, že je uznášania schopné. Na úvod definujeme overovateľov zápisnice, pričom navrhujem ako overovateľov pána poslanca Mareka Hrebečieho a pani poslankyňu Katarínu Pokrivčákovú. Ak pani poslankyňa a pani poslanci máte iné návrhy alebo doplňujúce návrhy, nech sa páči, predneste ich teraz. Ak nie sú, tak dávam hlasovať o overovateľov zápisnice. Nech sa páči, pani poslankyňa, pani poslanci, hlasujte. Ale to bol asi nejaký technický problém, podľa mimiky pána poslanca. Môžem využiť, dáme hlasovať rukou, pani poslanci, pani poslankyne, kto je za? Konštatujem, že všetci sú za. Čo sa týka návrhovej komisie, do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Václava Feketého, pani poslankyňu Debnárovú a za predsedničku pani poslankyňu Soňu Molnárovú. Nech sa páči, pani poslankyňa, pani poslanci, hlasujte. Ak sú iné návrhy, nech sa páči, predneste ich teraz. Ak nie sú iné návrhy, dávam hlasovať, nech sa páči, hlasujte. Konštatujem za, 9 poslancov proti 0, zdržalo sa 0. Návrhová komisia bola zvolená. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, dostali ste v pozvánke návrh programu na dnešné rokovanie zastupiteľstva, ale zároveň aj na stoloch ste si našli novú alebo upravenú doplnenú pozvánku, a to doplnenie pramení o bod číslo 13, a to je návrh dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky. Je to materiál, ktorý sme dostali z mesta včera. Takže z toho dôvodu sme ho navrhli do rokovania. Ja by som poprosil pán Kúcha, ak môžete k tomu dať iba úvodné slovo, k tomuto bodu. Nech sa páči. Áno. Ja to vysvetlím. Jedná sa o dodatok štatútu, v ktorom mesto deleguje na svojej mestskej časti povolovanie pobytu cudzincov. Je tam vlastne novelizácia zákona o pobyte cudzincov, pričom de facto túto činnosť podľa zákona už druhý mesiac naša mestská časť vykonáva, a iba je to zosúladenie zákonnej situácie so štatútom mesta. Do akej doby sa musíme vyjadriť? Musíme sa vyjadriť do 60 dní od prijatia, takže boli sme veľmi natesno v ďalšom roku aj zastupiteľstva. A ak sme sa chceli vyjadriť, tak by nám hrozilo vlastne mimoriadne zastupiteľstvo kvôli tomu tretiemu bodu. Čiže z toho dôvodu sme zaradili dnešné zastupiteľstvo. Samozrejme budeme rokovať, či zvážite, či to budeme rokovať dnes a hlasovať. Za predpokladu, ak sa rozhodnete, že nie, môžeme to posunúť, ale s tým, že možno by sme zvolali k tomu mimoriadne zastupiteľstvo. Takže z toho dôvodu sme to zaradili do dnešného rokovania. Takže toto je základný program, ktorý
si najprv odhlasujeme, ako taký, a potom sa budeme baviť o úpravných zmenách. Takže vážené pani poslankyne, pani poslanci, dávam hlasovať o návrhu rokovacieho programu tak, ako stojí. Nech sa páči, hlasujte. Za 8 poslancov, proti 1, menovite pán poslanec Matej Zeman, a zdržalo sa 0 poslancov. Konštatujem, že program bol schválený a teraz, ak dovolíte, by som dal niektoré úpravy. Využil by som ten priestor, že je tu pán, jednak pán riaditeľ cudzineckej riaditeľstva hraničnej a cudzineckej polície, kde by som chcel zaradiť do programu, aby nás informoval, čo je nové, takže to by som dal ako prvý bod programu, a druhý bod programu by som dal vystúpenie pána poslanca za Bratislavský samosprávny kraj a starostu Rače, pána Drotovana. A zároveň by som ešte využil pán riaditeľ materskej školy, pán Král. Základnej školy, pán Král ma požiadal pre pracovné povinnosti, či by sme bod, ktorý sa týka, tieto bod číslo 5, mohli zaradiť takisto do tých popredných bodov, to znamená, že by to mohol byť po vystúpení teda pána poslanca Drotovana. Čiže prvý bod by bola informácia od cudzineckej polície, druhý bod by bolo vystúpenie poslanca za VUC, pána Drotovana, a tretí bod by bola informácia o hospodárení základnej školy Kataríny Prúderovej. Dávame hlasovať, pán Kúka, o tomto? Alebo otvárame diskusiu? Myslím, že pán Drotovan vystupuje bez diskusie ako poslanec samosprávneho kraja, a o 17.30 máme zaradený bod vystúpenie verejnosti. Môžeme deklaratívne hlasovať, ale myslím si, že toto je prirodzený priebeh zastupiteľstva, tak ak je všeobecný súhlas a nechcete hlasovať, tak by som pokračoval v tomto načatom. Dobre, tak v tom prípade otváram diskusiu, vážne pani poslankyne, pani poslanci, k programu rokovania. Nech sa páči. Páči, pán poslanec Matej Zeman. Ďakujem, ja len teda vysvetlím, prečo som bol proti tej zmene programu. Ja tu teda nevidím ani ten návrh zmeny. Vidím tú dôvodovú správu, akože ak sa nikto neurazí, ja nemôžem predsa hlasovať za niečo, čo ani nemám na stole. Ďakujem. To je dôvodu tomu návrhu? To je tá zmena, hej. Čiže návrh je stiahnuť? No, ja som bol proti zmene, v podstate programu. To návrh je nenotovať, tak? No, možno, že mi ešte stihne teda niekto predložiť minimálne ten návrh tej zmeny. Potom možno, hej, a keď to nestihneme, to vtedy. A celkové mi takáto prax mi príde ako... Možno, že toto je tentokrát len formalita, ale nemalo by sa to stávať, hej, že... Zmena štatútu, hej, akože nebavíme sa o nejakej drobnosti. Ďakujem. Čiže je zmena dodatok štatútu? Teda, no, tak dodatok je zmena štatútu. Dobre, čiže návrh mám chápať... Ja by som, keď už sa hlasoval, tak to už je len diskusia, ale som rozhodol. Dobre. Čiže bude to odsúhlasené. Bude sa rokovať. Pane poslankyne, pane poslanci, nejaké ďalšie návrhy na zmenu rokovať programu? Ak nie sú, tak v tom prípade je pokladom schválený a môžeme pristúpiť k vystúpeniu pána riaditeľa doktora Jaška z riaditeľstva hraničnej cudzineckej polície. Pán riaditeľ, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. A zás môžem poprosiť na mikrofón. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme za účasť. Vašu pôdu. Moje meno je Jozef Jaško, som riaditeľstva hraničnej cudzineckej polície Bratislava. Bratislava je v podstate len v názve, moja teritoriálna pôsobnosť je v Bratislavskom kraji, v Trnavskom kraji, v Nitrianskom kraji, a jednotné dá z oddelenie cudzineckej polície, ktoré je aj vo vašej miestnej správe, a to je oddelenie cudzineckej polície Bratislava, ktoré samozrejme je jedno z najväčších na Slovensku, alebo nie jedno, je jedno z najväčších na Slovensku. Tým, že je dané Bratislave, ktoré požíva štátu hlavného mesta. Čo sa týka tohto oddelenia, bolo dislokované 19. marca
roku 2018, teda na rekrutskú 4, pracuje tam len policajti, teda cudzinecké policie Bratislava, ktorou poväčšine náplňou je riešiť legálnu a nelegálnu migráciu v meste Bratislava. Ďalšími oddeleniami, ktoré teda podľa mňa spadajú, je v Trnave, Nové Zámky, Dunajská Streda a takisto v krajskom meste Nitra. Ďalej pod nás spadá letisko Bratislava, ktoré je medzinárodné. Čo sa týka toho oddelenia, ktoré je dislokované tu vo Vajnoroch, naozaj je svojim počtom policajtov, ale aj svojim počtom klientov jedno z najväčších na území Slovenska. Vybavíme veľmi veľké množstvo žiadateľov o udelenie pobytu. Momentálne sa vybavujú najviac žiadosti o udelenie pobytu za účelom zamestnania. Ako sami vieme, v Bratislavskom kraji je teda nezamestnanosť sa rovná 3%, čo je veľmi úspešné, ale z nášho pohľadu je naozaj ten nárast práce veľmi vysoký. Neviem, to je tak v skratke, čo by bolo k tomuto veľkému oddeleniu. Čo sa týka nejakého čakania nejakých ľudí, ktorí tam čakajú pred oddelením cudzineckej polície, toto sa samozrejme snažíme iní minimalizovať. Tieto čakacie doby, ale nie vždy sa to podarí. Naozaj ten nárast je veľmi, veľmi enormný. Nebudem vás to zaťažovať číslami, lebo tie sú uvedené na stránke ministerstva vnútra Slovenskej republiky a nemám ich presne naštudované, samozrejme. My sme prispôsobili tento systém vybavovania týchto stránok už aj nejakým objednávacím systémom, ktorý samozrejme sa nám ukázal, že je celkom výborný a znížilo nám to čakacie doby a hlavne čakanie cudzincov pred stránkovým pracoviskom. Dokonca teraz v najbližšej dobe, myslím, že to bude k 15.10., sa nám to podarí nejako sprocesovať cez IT, malo by to byť, ale dátum samozrejme uvádzam len ako orientačný v najbližšej budúcnosti. By mal byť taký interaktívny objednávací systém, kedy teda už by sme mali, dá sa povedať, už odstrániť až 80% ľudí spred toho stránkového pracoviska, takže tomu sa aj my veľmi tešíme. Bude sa to objednávať doma, cez internet, cez cestičkové karty, ktoré máme v občianskych preukazoch samozrejme a bude tam, musí to byť nejako zabezpečené, lebo sú tam teda linky naše. Tak dúfam, že sa nám toto podarí. Čo sa týka nejakých iných vecí, ak môžem, zodpoviem rád na akúkoľvek otázku. Ďakujem za tento vstup. Z časti ste odpovedali na moju otázku, ktorú som chcel otvoriť a ktoré boli predmetom aj rokovania, ktoré sme mali u vás na vašej pôde. A to presne súviselo s tým, že sme mali časté požiadavky aj od občanov o tom, že či čakacie doby alebo počas tých čakacích dôb sa kopia alebo hromadia ľudia, keď to mám takto nazvať, pred priestormi vašej cudzineckej polície a s tým súviselo aj znečisťovanie okolitých verejných priestranstiev. Dostali sme vtedy informáciu, že pripravujete tento vyvolávací systém, ktorý by mohol systém alebo teda tento problém riešiť, takže pracuje sa na tom a bude to odstranené. Áno, určite áno, ale možno treba vnímať aj tú cudzineckú políciu ako prínos. Cudzinecká polícia nerieši len cudzincov, my sme štátna polícia, spadáme pod ministerstvo vnútra. Samozrejme, len to je služba ako dopravná, tak aj hraničná cudzinecká polícia, čiže my pôsobíme aj vo verejnom poriadku, aj v doprave, ale teda navyše máme aj tú cudzineckú políciu. Možno to naozaj treba vnímať ako pozitívne pre tú obec, je tam 70 policajtov, ktorí sa tu musia prestravovať. Ako ja si myslím, že aj sa podielame na tom verejnom poriadku, spolupracujeme s krajským riaditeľstvom, s obvodnými oddeleniami, ktoré sú v teritóriu tu, takže vieme, máme tam nočné smeny, takže vieme my aj reagovať na akúkoľvek situáciu, čo sa týka obce. Pre nás každá prítomnosť policajta je transitujúce do svojho pracoviska, je to vítaná, ak je videný v obce. Nech sa páči, páni poslankyne, páni poslanci, otváram takisto diskusia, priestor na prípadné otázky. Nech sa páči. Pán poslanec Matej Zeman, nech sa páči. Ďakujem teda, že ste prišli. Ja mám len otázku, aby sme tomu vedeli. Tie čísla ste povedali, že presne, teda, že neviete, ale ako tu boli také obavy, že sa tu budú teraz nejaké hordy, neviem, akože cudzincov, kopiť. Ja som si to teda všimol vo Vajnoroch. Deje sa to ako keby pred tými bránami tej polície, akože mám tomu tak rozumieť, alebo sú tam naozaj akože kvanta ľudí, ktoré tam čakajú a je s tým problém, alebo je to len nejaká primera?
Ja to tiež takto nevnímam a dostávam teda informácie. To treba vnímať to oddelenie susedskej polície ako jeho jedna časť, jeho stránkové pracovisko, tak ako si tiež uvedieť občiansky preukaz, čiže sú to ľudia, ktorí čakajú, oni nie sú ubytovaní vo Vajnoroch, nežijú vo Vajnoroch. Nemajú stany pred tom. Áno, oni jednoducho dojdu, toto vybavia a ten Bratislavský kraj je tak obrovský, že máme tu automobil tu samozrejme, ktorá je toto kusok na Záhory, takže aj tam veľký počet chodí, je zamestnaných. Takže to ubytovanie vôbec sa nepocítil, že by to nejaké extrémne, že by vám tu žili tí cudzinci. Určite nejakí žijú, ale nepocítim to ani ja. Sú iné mestské časti, kde je o mnoho viac a tam sú problémy trošku, ale na to sme to, aby sme to odstraňovali. Tí cudzinci naozaj páchajú len na tento trestnú činnosť, ako nejaké krádež a nejaké výdržníctvo. Čiže oni nie sú tým závažných trestných činov. Treba povedať, že teda veľa cudzincov, akože ne každý cudzinec je len teda akože nejaký uprchlík azylant, čak asi riešite veľa cudzincov, ktorí sú prínosom proste pre celú spoločnosť a pre... Áno, títo do tejto skupiny nezapadajú. To sú takí, ktorí sa tu chcú integrovať, ktorí sa prišli za zárobkami. Naozaj tí automobilky naberajú hordy, máme tu veľký v stavebníctve. Každý takýto cudzinec je ešte viazaný povolením úradu práce, čiže úrad práce sú na veci rodiny, musí vydať povolenie na to, aby to mohol pracovať. Takže my pozeráme na tú bezpečnosť toho štátu z pohľadu registrie trestov, z pohľadu našich evidencií, aby ten cudzinec bol naozaj bezúhonný a sami dávame, však sami tu žijeme, takže sami chceme, aby to bol poriadok a teda prispievame k tomu čo najviac. Ďakujem. Ďakujem pekne, ale videl som aj diskusie pani poslankyňa Pokrúčakova, nech sa páči. Hostia som to pochopila, takže v prvom rade riešite ľudí, ktorí prídu žiadať povolenie na prácu, na pobyt, že nie je to oddelenie, ktoré by tu teda, keď chytíme nejakého nelegálneho migranta, tak ho prepravíme do Vajnor. To som správne pochopila, dúfam. Lebo to bola tá veľká obava ľudí, ale čo by mňa zaujímalo, on tak nesúvisí priamo tak s Vajnorami, ale či máte nejaký prehľad, lebo ja sa potom snažím na tej stránke nájsť nezaujímavé tak presné počty, ale možno, že z akých krajín, alebo teda, že čo sú tí vládni, odkiaľ sú tí vládni žiadatelia, či to sú krajiny Európskej únie, či to mimo Európskej únie, či je takto nejakým spôsobom, no, asi to máte sprehľadnené, že nechcem presné číslo, ale že ja vám to sa tu najčastejšie pohybuje. Odpoviem samozrejme o rozdielne tú otázku, to je asi na dvoch rovin. Nelegálny migrant znamená, že áno, je tu nelegálny a to neznamená, že to je vrah alebo ťažký zločinec. Nelegálny migrant je ten, ktorý sa tu zdržuje neoprávnene a porušuje zákon o ochrane cudzincov. Takže ak takéhoto my nájdeme, chytíme, áno, sú aj vo Vajnoroch, ale tam sú naozaj minimálny čas, kým sa nespracuje jeho vyhostenie z územia Slovenskej republiky. Takže áno, ale s tým sa vy nestretnete, ako náhle takto my chytíme, vy ho nevidíte. A druhá odpoveď na vašu otázku je, že áno, top štátne príslušnosti momentálne prevláda Ukrajina, Srbsko. To je tá pracovná sila, no sú to tretie štáty, ale ja si myslím, že nám veľmi blízke. Takže nemáme tu ani strašne Sýrie, Afganistán a Pakistán, ak si všetci myslia. Nie, tu sa snažíme všetci nejakým spôsobom. Vieme, aká je situácia v Európe, ale u nás prevláda pracovný trh. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci. Ak teda nikoho nevidím, už prihlásil sa do diskusie. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas za účasť na našom zastupiteľstve a za cenné informácie, ktoré máme. Budeme ich takisto distribuovať a tlmočiť na všetkých občanov. Ďakujem pekne. A ja ďakujem veľmi pekne. Akúkoľvek otázku uvidíte, ja by sa neodpovedal odpovedať. Tak vám práve pekne všetko. Ďakujem. Pekný deň vám. Dovidenia. Ďakujem pekne. Nech sa páči, dal by som teraz slovo starostovi Rače, pánovi Drotovanovi, zároveň poslancovi za vyšizomný celok, ktorý poslancom zároveň prejavečil aj Vajnory. Vítam ťa, pán starosta, nech sa páči. Ďakujem za pozvanie a som rád, že môžem teda tu vystúpiť, lebo zastupujem aj Vajnory a teda aj Vajnorákov v Župnom zastupiteľstve. V rámci Vajnor v podstate Župa sa nejako dotýka iba okrajovo v rámci strednej školy na Rybničnej. V podstate nemá tu Župa na rozdiel teda od Račej, kde má 5 stredných škôl a DSS-ky, 3 pobočky. Nemá tu vlastne žiadne objekty, to znamená v podstate konkrétne Vajnor sa týka Rybnična. My sa momentálne snažíme spolupráci aj s mestom a teda verím, že aj spolupráci s Vajnorami začať riešiť, že čo v budúcnosti s oblasťou, ktorá je ohraničená Pantami, teda Rybničnou,
šajbami, železničnou traťou a Bračenským potokom. V podstate to je nejaká rozvojová lokalita, ktorá už čiastočne je nejak zastavaná, sú tam nejaké sklady, je tam škola, sú tam dve teda stredné školy momentálne a vy tam máte teda tú bytovku rybničnú, takú populárnu, s tým, že riešime, čo s tým ďalej. Momentálne, keďže Račo má veľký problém so školami a školkami, to máte, myslím, že aj vy, ak sa nemýlim, tak riešime nové triedy, nové školky, ale jedno z riešení, ktoré sme vlastne začali riešiť so Župou, je vytvorenie materskej školy so základnou školou prvý stupeň v priestoroch strednej odbornej školy na Pantoch. V podstate celé jedno poschodie chceme od školy prenajať a vytvoriť tam vlastne takúto školko školu. S tým, že vlastne je predpoklad, že kvôli tej lokalite niektorí obyvateľia samozrejme zradšie, keď nebudú na výber, tak tam budú mať deti, lebo nebudú mať inú možnosť, ale je predpoklad, že tam bude viac miest, keď sa vytvorí, ako teda žiadateľov. To znamená, že počet tried, čo je naplnenosť v rámci škôlky predškolského zariadenia, takisto aj tej základnej školy, tak bude s veľkou pravnosťou vyšší, ako je teda bude počet tých záujemcov. A tým pádom vieme a budeme radi, keď sa budeme vedieť dohodnúť a poskytnúť aj vašim ľuďom, vašim obyvateľom, občanom z Rybničnej a z tej oblasti, že by mohli tam mať deti v škôlke a v škole základnej prvý stupeň. To znamená, nám pomôžete tým, že máme tu naplnenosť, máme financie, škola vie získať a vie byť teda ekonomicky únosnejšia, nákladovo neutrálna a vy v podstate viete odbrmeniť vaše školky vo Vajnoroch tým, že vie, alebo škola, základná škola, prvý stupeň, že viete umiestniť tieto deti, ktoré tam v nejakom počte, neviem, teda podľa vašich štatistík, to by sme boli aj radi, keby ste nám dali možno nejaké, by sme vedeli preferátovanie toho kapacitného nejakého počtu detí, ktoré je potrebné. Chcem sa ešte opýtať, mám nejaký presne vymedzený čas? Nie, nech sa páči. Na 3 minúty. Tak to je vlastne jedna vec, že by sme radi spolupracovali, je tam kombinácia teda aj s tou Župou. Župa prejavuje záujem, ako viete, Panty má plavareň, ktorá je vlastne pre Vajnory a Raču zľava v rámci verejnosti a chceme to rozšíriť a tieto deti by mali samozrejme tú výhodu ako malo školie v Bratislave, kde majú škôlkari alebo školáci, ktorí vystupujú priamo bázen v rámci telesnej, takže to chceme nejak ponúknuť. A potom je tá otázka budúcnosti, ktorú sme už odpovedali aj s mestom a teda aj s vašim starostom, tá otázka celej tej oblasti, že čo s ňou ďalej, lebo my veľmi tlačíme na to, aby sa prepojila, aby sa predlečili Panty až na Šajby, tá komunikácia. Sú tam nejaké developerské záujmy, sú tam záujmy nejaké skladové, sú tam záujmy mesta, má tam nejaké relatívne veľké pozemky. Mám informáciu, že vy tam chcete nejaký pozemok meniť za nejaký iný v obci, takže v podstate je to taká súvislá zóna, ktorá vlastne ako keby spája Raču a Vajnory, ale zaslúži si nejaký rozvoj. Takže to je vlastne otázka, že budem rád, keď teda sa zapojíte nielen teda cez vášho starostu, ale aj poslanci v rámci komisie, že by ste mali nejaké nápady, čo s tým ďalej. Teraz je daná výzva v rámci eurofondov na cyklotrasy. Chceme pripraviť projektovú dokumentáciu na cyklotrasu od práve od tých šajb po Vajnory popri Račenskom potoku, vlastne povedla teda cudzineckej polície, a teda tých vojakov. To znamená, že tiež budeme radi, keď budete s nami vedieť v tomto kooperovať, lebo tamto prechádza cez dva katastre. Vy tam máte pozemky, respektíve asi sú správe mesta, ale sú v katastri Vajnor a sú tam pozemky potom račianske, respektíve nejaké súkromné osoby, takže to riešime. Takže toto je nejaký taký ďalší v podstate styčný bod, čo viem si veľmi dobre predstaviť spoluprácu. A potom v rámci územného plánovania, neviem, jak to tu máte rozbehnuté, ale my chceme začať robiť teda po tom, čo doplní mesto textovej časti tie lokality, tak chceme začať robiť územné plány zón tzv. Záhradkárskych oblastí pod Karpatami, čo sú momentálne záhradkárska oblasť, ale stavujú sa tam vily a tak ďalej. Vy máte jednu takú oblasť, ktorú máme tak určitým spôsobom prvinajúcu spoločnú v Povajnorskej doline, kde v podstate je čas Rača, čas Vajnory, ale v územnom pláne je to vedené ako záhradky. No a zatiaľ sa tam nejako nestáva, nejakej miere vyššie, ale je tam riziko, že tam začnú zase stavať rôzne chatky, domy a vily, ktoré nebudú mať kanalizáciu, prístup a tak ďalej. A vy to tu zatiaľ nemáte, lebo je to relatívne ďaleko od komunikácií, ale je tu také riziko, takže my vlastne chceme to celé zaregulovať, aby sa nestalo
to, čo v minulosti sa stalo, konkrétne v Rači, že sa stávali tie rodinné domy ako zahradné chatky, ktoré nemajú kanalizáciu, nemajú dobrý prístup. Je tam problém so sanitkami a ďalšie iné veci, takže to je v podstate tiež taká otázka na vás, že či teda plánujete robiť aj zonálku, alebo nejak regulovať, alebo riešiť aj to územie. Ja viem, že vy sa bio, tak máte od ruky. V podstate tá oblasť je rybničná a plus teda hore a vo vašich vinohradoch a v tej oblasti, ale my to zase vnímame, že je to hraničná, pre nás je to určitým spôsobom problém, keby sme my regulovali našu časť a vaša časť by bola neregulovaná, že keď si predstaviť spoluprácu v tejto oblasti. A keď máte nejaké otázky v rámci župy alebo niečo podobné, tak môj kontakt nájdete alebo cez pána starostu kedykoľvek, lebo naozaj vážim si, že teda môžem zastupovať aj vajnory a ten obvod je spoločný a verím teda, že obyvatelia sa budú na mňa obracať, keď niečo potrebovať. Naša DSS-ka vo Vráči sa rozvíja, teraz sa opravuje. Momentálne cez fondy sa má začať opravovať aj Strelková, kde je vlastne pre plne imobilné i v podstate polohovaných klientov, ktorí sú momentálne v inom zariadení, ale to sú ľudia, ktorí budú alebo sú aj z Vajnom, takže verím, že tam samozrejme bude ten záujem náš spoločný. Ešte by som na záver chcel odporučiť, nám sa veľmi osvedčila spolupráca, ktorú sme rozbehli nedávno so strednými školami župnými, stretávame sa naši riaditeľky našej školy, našich základných škôl so všetkými tými riaditeľmi a veľmi veľa sme našich prienikov v rámci toho, že my vytvárajú napríklad krúžky pre deti, je tam nejaká spoločná olympiáda, ďalšie veci, prírodové a to je možno taká vec aj pre vás taký nádar, že v rámci župnej školy na Rybničné, že by bolo možné nadviazať možno z vašej strany spoluprácu medzi základnou školou a Rybničnou a samozrejme radi budeme zapojení do tejto spolupráce, lebo sme spoločný školský obvod, Rača má teda, vy či neviete, spoločný, náš školský úrad je vlastne aj pre Vajnory, takže vlastne spadá z vaša základná škola ako keby podľa tej prenesenej štátnej správy pod Raču ako spoločný obvod, takže vlastne spolupracujeme a riešime tieto veci. Ja verím, že tie fondy a ďalšie veci v rámci rozširovania kapacít budeme tie školy mať, aby sa nám nestalo, že postavíme nejaké triedy, ktoré budú o 15 rokov zase prázdne. Preto vidím reálne aj tú Rybničnú, že je to taká kooperácia, že v podstate vy, neviem, aké tam máte zloženie obyvateľov, asi sú tam aj malé deti, pre ukladáme školu povinné, ktoré asi chodia k vám sem do školy alebo do mesta, alebo neviem, kde tak sú. To by bolo také. Ďakujem, keď máte nejakú otázku, raz odpovedem. Dobre, ďakujem pekne. Zámer, tak sa musí vyvinúť tam za veľmi konštruktívnu a dobrú spoluprácu s Račou, či už to je pri príprave akýchkoľvek projektov, či už je to pri vzájomnej podpore, pretože naozaj máme stavebný úrad pre nás je Rača a my sme stavebný úrad pre Raču. Takže zároveň včera sme sa zúčastnili spoločného rokovania aj so starostom Nového Mesta, kde sme sa zúčastnili a pripravujeme, alebo diskutovali sme o príprave projektu, neviem, či to môžem tak nazvať, že sharebajky alebo podobne, je to nejaký koncept sharebajkov, ktorý by mohol byť zdieľaný v treťom obvode, to znamená Vajnory, Rača, Nové Mesto. Takže naozaj za mňa musím naozaj pre všetkým mimoriadne oceniť a poďakovať za veľmi dobrú spoluprácu s Račou. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, otváram diskusiu a využite čas, že tu je pán starosta Rača, župný poslanec, nech sa páči. Pán poslanec TKP, nech sa páči. Ja by som ani to nepovedal, že sú to otázky, ale také konštatácie. Na ulici na Pántoch sa v minulosti projektovala električka a riešil sa tam obchvat starej časti Rače a tady mala ísť vlastne výpadovka Bratislavy, mala ísť po tej ulici, takže to len dávam na vedomie, aby ste si pozerli, že či to úplne opustíme, tieto stratégie, alebo tam dáme. No to, čo ste spomínali, tú cyklotrasu, tá jedna časť pozemku patrí ministerstvu vnútra, druhá časť je teda ako magistrátna, trošku tie plochy sú tam inak vyčlenené. No a dobre by bolo, keby ste k tým vinohradom tej chatárskej obci sa s nami nejako nakontaktovali a nejaké vaše nápady, alebo čo už tam máte rozbehnuté, nám poskytli, pretože mali sme to už aj na stavebnej komisii a nemáme to nejakým spôsobom regulované a padali tam dosť divné diskusné príspevky, úplne až od veci z môjho pohľadu, čiže tam by sme mohli od vás niečo prebrať. Ďakujem pekne. Čo sa týka
tej záhradkárskej oblasti, tak v podstate nám zrušila prokurátora územný plán, teda priebieh procesa územný plán zóny krásenej, práve pretože nie je v textovej časti uvedené, že môže Rač robiť priamo v krásenom zonálku. A teraz vlastne má byť zmeny a doplnky 07, kde sa majú doplniť tieto zóny. A neviem, čo poslali teda Vajnory, aké zóny vyčlenili, ale keď teda vyčlenili aj túto zónu, tak výborne, keď nie, tak by bolo dobre, keby tam nejak, ako keby v tom procese, keď sa bude riešiť tá 07, to doplnilo sa. Pretože teraz naozaj prokurátori súdy napadajú všetky zonálky, čo neboli vyslovene vymenované v tej textovej časti. Takže toto je kľúčové. A keď sa to stane, tak začneme ten proces obstarávania územného plánu zóny a tým pádom bude dobre, keď bude aj Vajnory tam budú zahrnuté. A vedeli by sme, podľa mňa zákon to umožňuje, veď mesto môže obstarávať tiež zonálku, či bolo spoločne obstarávaná zonálka pre tie lokality ako v podmestských častiach, aby to nebolo, že vašou hranicou končí naša zonálka a potom je tam chatkárska oblasť, kde nie je žiadna regulácia, lebo tam neplatia žiadne normy, ani indexy zastavnosti a tak ďalej. Takže treba sa na toto pozrieť a samozrejme spoluprácu veľmi rád. Čo sa týka prekladky Kukovskej cesty, Tvalone 502, tak ona vlastne je stále v územnom pláne. Ona je stále v územnom pláne a bola dokonca územne povolená, ale v 2015, myslím, že roku GIP nepožiadalo predĺženie územka, tým pádom zaniklo. Takže žiaľ Bohu takouto procesnou vecou, že jednoducho sa o to nezaujímali, zanikla tá zonálka, to územné rozhodnutie a tým pádom my začíname od nuly. To znamená, ale ten záujem samozrejme je, pretože my tam máme problém nielen teda tie pánky a tá oblasť, ale problém hlavne to, že celý renvez je hráči prípojení si jednom predceste, ktoré je iba dočasne vedené do rekonštrukcie trate, kedy bude musieť byť bezkolizné a potom už vlastne nebude vôbec. Takže pre nás je to aj otázka toho, či nebude celá oblasť odrezaná od Rašia, áno alebo nie. Čo sa týka pántov, tak snažíme sa s mestom rokovať, aby začali investovať aj v tejto zóne, lebo tam, čo je napríklad Vector Parks, čo sú tie logistické parky, jedna časť, tak oni platia ročnú daň 400 000 eur z nehnuteľnosti. To znamená, oni dávajú ročne do rozpočtu 400 000 eur a za to obdobie, čo tam po sebe dali skoro 3 milióny eur a vlastne vracajú mesto, ktoré vlastní komunikácie správcu na pantov 0 eur. Viete, ak sú tam tie panely, ako to tam vyzerá. To znamená, snažíme sa, aby naozaj to mesto začalo nemať iba zlaté sliepky z týchto priemyselných zón, ale začalo tam aj nejako investovať. Takže áno, čo sa týka tej zonálky, celej oblasti a celé rozvoja, tak kľúčová vec je práve tá prekladka Puchovskej. Tam je samozrejme predĺženie tej Puchovskej až po poligrafické učilište. Tam ale samozrejme už by to museli cez tie kolaje, musel by tam byť nejaký nadjazd a podobne, takže to už je stavenie náročnejšie, tak preto to chcem rozvieť na dve zóny. Jedna je prepojenie na pantoch k Šajbám a potom vlastne tá druhá zóna. A samozrejme chceme tlačiť na mesto a teda asi aj na štát, lebo to je veľká investícia, aby sa predĺžila komunikácia Bojnícka v podstate až na Račiansku, tak ako je v územnom pláne zanesená už 40 rokov. Takže tam je zase problém Žaby Majer, že je tam veľa pozemkov, ktoré medzičasom niekto odkúpil, má tam nelegálne stavby a podobne, takže to je samozrejme. Ale určite áno, tá lokalita práve preto je dobrá na rozvoj, že je dobre dopravná dostupnosť, keď bude obchovať tak rýchle napojenie a takisto, keď sa robí prechod na stanicu, tak bude v podstate do 5 minút viete byť na železničnej stanici Rača a podobne. A čo sa týka tej električky, tak električka má byť vedená cez Rybnično, v podstate cez Besku a tade, až do Vajnor. A oceňujem, že teda nové vedenie začalo sa zaoberať, aspoň čo som zachytil v médiách, touto trasou, lebo táto trasa je oveľa reálnejšia ako tá trasa, čo Jano Mrva navrhoval cez Zlaté piesky a Dunaj neviem kde, ale to bola ako keby, táto trasa je taká ako keby stavebne reálna, lebo nemusí ísť cez žiadne kolaje, viac menej môže ísť cez naviac a tak ďalej, takže tam je to v podstate oveľa jednoduchšie, ale samozrejme, električka by musela znamenať aj rozvoj v tej oblasti, lebo do Vajnor by išlo v podstate x kilometrov od Rybničného do Vajnor prázdna cez pole a to vlastne v Bratislave neexistuje električka cez pole a tam už je problém v podstate tou naplniteľnosťou, lebo oni v podstate asi aj keby to predĺžovalo mesto, tak by to dalo na Rybničnú a ďalej by to ťahalo do Vajnor, až keby okolo tej električky niečo bolo, lebo
ten CEPID, alebo čo to tu riešite asi 20 rokov a nejaký niečo iné, lebo nepredpokladám, že by investične aj Európska únia, čo prefinancovate tie projekty dopravné, prefinancovala niečo, čo vlastne by mal zastávku každé 3 km a radius obyvateľov, čo zoberie ako tých cestujúcich, lebo z Vajnoc by chodilo asi málo ľudí električko podľa mňa cez Raču do mesta, lebo to by mali docela dosť dlhé. Takže v podstate, že by bolo to, že po Rybničnú by tam išlo 5 ľudí a za to ťahať neviem 4 km o 5, či koľko to je, tak to by Európska únia dala ako nerentabilný projekt, lebo oni predsa len vždy pozerajú tie čísla, preto tá Petržalská električka je taká najrýchlejšia, najjednoduchšia presadiť, lebo tam dajú rádius a majú, že neviem koľko, 20 000 obyvateľov do 15 minút, takže toto je práve ten problém a predpokladám, že mesto ináč aj eurofondovo nebude ma nikdy zdroje stavať. Ďakujem. Prihlásenie ďalej do diskusie, pán poslanec Zubár, zároveň predseda stavebnej komisie. Pán poslanec, nech sa páči. Ďakujem pánovi starostovi a župnému poslancovi, že nás prišiel navštíviť a odprezentoval určité spoločné ciele, hlavne v oblasti územného rozvoja a z tohto miesta by som chcel aj pozvať na stavebnú komisiu, kde my máme práve jedným zo stálych bodov územný rozvoj. Že pokiaľ by bol ochotný, tak na niektorej stavebnej komisii veľmi radi privítame, aby sme tieto spoločné ciele na tých hlavných rozhraniach, ktoré ste spomínali, vedeli aj dosiahnuť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Určite príjme pozvanie. Chceme vytvoriť, ak by bolo možné práve pre tú oblasť ohraničnú, ako som hovoril, tou deskou a u nás skladmi na šajbách, nejakú pracovnú skupinu, kde by boli poslanci obidvoch mestských častí, odborní teda poslanci, lebo nechceme mať z toho, že diskusný klub, ale naozaj, že ľudia, čo sa aj vyznajú v tej oblasti, plus teda vedenie a plus magistrát, aby sme sa dohodli, lebo magistrát tam má naozaj dosť veľké pozemky, ktoré v podstate vie využiť nejakým spôsobom, takže a my máme zase dosť veľký tlak od investorov, čo chcú stavať v tej oblasti a my im to nechceme samozrejme povoliť, kým nebude urobená tá cesta kompletná. Lebo tá cesta, asi viete, na Pantoch je iba dočasná cesta, ktorá bola robená ako stavebná cesta pri výstavbe tých skladov a mala byť nahradená riadnou komunikáciou, ktorá mala byť prepojená teda na tú školu na poligrafické, ale preto sú tam iba nahádzané panely, ktoré potom zalili asfaltom, ktorý praská a tak ďalej. To sú v podstate čisto iba stavebná cesta prijazdová dočasná, ktorá bola vytvorená začiatkom 80. rokov a dočasná zatiaľ ako sovietské vojska. Tak, pani poslankyňa Bokrivčáková. Čo sa týka toho rozhodného, presne to trošku sa spomínam, čo sa týka toho rozhodného rozhoda, si myslím, že tá spolupráca mala byť užšia nielen pri tých hraničných, že kde zónach, ale pri tých investičných aktivitách potenciálnych investorov vo Vajnorovej Vrači by bolo možno dobré, keby aj toto bolo trochu užšie, lebo akákoľvek veľká výstavba ovplyvňuje jednu aj druhú mestskú časť. Ale to som teda rada, že by ste nadviazali takúto spoluprácu. Čo sa chcem spýtať aj možno na parkovaciu politiku, lebo viem, že radšej sa zapájať do parkovacie politiky, že ako to odhadujete, ktoré komunikácie teda začnú, lebo viem, že ten začiatok Rača, aspoň ja to teda vidím, je využívaný teraz ako parkovanie pre ľudí, ktorí dochádzajú do Rača, presadú na električku a idú ďalej. Čo si potom dovolím mierne nesúhlasiť, či by sme električku naplnili alebo nie. Podľa mňa práve po zavedení parkovacej politiky sa to ukáže, lebo tí ľudia, ktorí prichádzajú z tých primorských oblastí, tak prvé čo je, odložia to auto tam, kde môžu prestúpiť na MHD. A z môjho pohľadu, akože mať čas pola, kde urobím, alebo teda kde že Vajnory radšo to pole spája, ja si neviem predstaviť, že teraz budem čakať, keď to niekto zastavia s tou električkou, tak dúfam, že to bude reálne dotiahnuť do Vajnor. Ale to som chcel poprosiť o tej parkovacej politiky, že ja som to síce čítala, ale myslím si, nebolo mi to úplne jasné, že kedy a s ktorými časťami máte, chcete začať v rámci parkovacej politiky. Jasne. Nech sa páči. A čo sa týka tých električiek, tak samozrejme, keď je zaklidne parkovisko, je teraz radšo v podstate park and ride. Väčšina ľudí vystupuje na Puchovské a nastúpia na električku. Preto sme žiadali mesto, aby navyšil, lebo oni nám hovorili, že netreba. My sme mali celý čas, že treba a teraz hovoria, že áno, treba, lebo majú čísla, my stačí vidíme a vidíme. Tak nepotrebujeme čísla. Ale čo sa týka parkovacej politiky, tak mesto má momentálne vytipované skôr v centre nejaké zóny, Petržalku alebo Ružinov, nejaký časť Nového mesta. My sa snažíme dostať do tejto prvej vlny, že by sme zaradili na začiatok Krásňany, lebo to je relatívne
samostatná oblasť, ktorá je dopravne tak robená, že tam neparkujú ľudia z iných oblastí, že tam bývajú večer, ale takisto už je obstavné parkovisko. Takže chceme začať touto zónou, s tým, že máme na bližších týždňoch stretnutie s mestom, lebo mesto vlastne slúbilo, že urobí dopravné projekty, že oni ich zaplatia, takže nechceme to robiť tak, jak Peter Žalka, že robia vlastný systém, ktorý potom sa má integrovať a nikto nevie, ako či tie farby, ktoré oni kreslia, budú aj v tom reálnom a tak ďalej. To sme sa dohodli, že nie, že chceme skúsiť v rámci celomestskej, nechceme ísť vlastnú pilotnú zónu, s tým, že vlastne chceme tie krásne riešiť. A potom tie oblasti pri električkách, to znamená hlavne, ak je Rustaveliho, Závadská, Komisárky a tieto oblasti. My tam máme jednu takú legendárnu adresu v Karpatské námestie 10/A, kde žije v jednom byte nahlasený trvalý pobyt 1300 obyvateľov. V jednom byte, ale reálne tam nikto nebýval, 1300 ľudí, ale našťastie teda tá parkovacia je taká daná, že na maximálne 3 karty na byt, takže neviem, ak sa mi dohodnú, ale takže nie. Takže v podstate chceme tieto zóny. Prvá by mali byť krásne, lebo sú dopravne a obytne vymedzené, lebo kebyže začneme zónou, dáme tomu Rustaveliho, Závadská a podobne, tak tým pádom vytlačeme tie auta iba inde a nerieši sa ten problém nejako. Skrásne nedajú sa veľmi vytlačiť niekde, lebo človek nebude chodiť 15-20 minút pešo, takže bude to ako keby väčší prínos. A potom ja mám takú zásadu, ktorú sme prezentovali, že chceme tie novostavbové bytovky vyňať z parkovacej politiky, to znamená, oni nebudú môcť parkovať v zóne v noci, budú musieť parkovať tých garáže. Bereme, že každá novostavba má mať vyriešenú parkovanie tých obyvateľov vrátane návštev na svojom pozemku, to znamená, chceme vyňať to Prinograča, Radničné námestie a tie veľké projekty novostavbové, Radčany, Bianko, Malé Krasňany, Rinzle a tak ďalej, vyňať úplne z tých zón, že oni nebudú vôbec zaradené, to znamená, nebudú môcť dostať rezidenčnú kartu a tým pádom budú v noci musieť parkovať buď na svojom alebo platiť, lebo my to bereme tak, že každá novostavba, či rodinný dom alebo bytovka, keď je novostavba, tak si má vyriešiť parkovanie na sebe a nemá vytvárať ešte tlak na to okolie ďalší. Hej. Že už akože určitým spôsobom tým, že sa postavila, tak vytvorila nejakú negatívnu externalitu pre okolie, ale tým ešte by vytvorila ešte väčšiu. Takže vlastne tým, samozrejme, tí obyvateľia sa už to vedia, lebo však sme to komunikovali, sa sťažujú, že je to diskriminačné, neviem čo, ale my jednoducho na rozdiel tých bytoviek, ktoré parkovacie miesta nemali, lebo tá norma bola niekedy úplne iná, tak mali tú možnosť si kúpiť tie parkovacie miesta. A druhá vec, keď kupovali ten byt, tak vedeli, že budú mať jedno, dve auto, tak si mali kúpiť jedno, dve parkovacie miesta. Takže toto je vlastne taký systém. Weimary majú iný problém, vy máte tie rodinné domy, vy máte menší problém. My máme problém, že aj tie rodinné domy máme tie obrovské dlhé dvory, čo sú na ostrove, kde niekedy je až 4 a 5, 9 domácností, 9 domov, čo sú v jednom dvore a majú jedno parkovacie miesto. Tu máte to v takom menšom trochu, ale máte to tiež, že to sú také lokálne špecifiky, čo aj keď sme mestu vysvetlovali, tak to nechceli pochopiť, veď Michal veď tiež hovoril, riešili sme to, že pre nich je, že rodinný dom, bytový dom, že to sú nejaké kategórie, a keď sme vysvetlovali, že my máme ako keby, že bytové rodinné domy, s tým ako, že počtom parkovacích miest, že nemôžeme im povedať, že parkujte vo dvore, lebo hej, majú dvor spoločný pre x domácnosti, tak ako keby to veľmi neakceptujú. A riešili sme, že toto je ten najväčší problém a potrebujeme nejak doriešiť aj v rámci toho, lebo rodine, preto sme aj vlastne tam pôvodne bol ten návrh, asi viete, že mali byť, že tí, čo sú v zóne, nemôžu mať vôbec parkovaciu kartu. Potom sa vyriešilo, že budú mať tú kartu za tých 10 eur a budú môcť v meste mať tie zľavy a tak ďalej. Pôvodne bolo, že kto není priamo v zóne, tak vôbec nemôže nič využívať a tým by vlastne vyautovali všetky rodinami vrátane tých vnútro blokovo dlho dvorových. Takže tak asi, no. Ďalej by sú si prihlasení, Matej Zeman, akorát dopravím jednu vec, že jemu to čerpalo asi z predchádzajúceho vstupu, takže je to prvý príspevok v rámci tohto bloku, nech sa páči. Ďakujem. Ja tiež by som len rád poďakoval teda pánovi starostovi a výsnemu poslancovi, že nás došiel navštíviť a dal nám teda informácie, ktoré mnohí poslanci nevedeli. Asi budeme všetci rádi, keď teda aj častejšie by ste prišli s takýmto nejakým. Chcel som sa ešte opýtať, že teda alebo poprosiť, že tie viacero projektov ste tu teda spomínali, my ako poslanci, a to je takisto aj prosba na vedenie, samozrejme budeme radi, keby sme včas a v nejakom teda skorom štádiu tých projektov takisto teda mali k tomu nejakú informáciu a budeme tomu len radi. A čo sa týka tej synergie, je to úplný štandard a myslím si, že tá, kde určite tá cesta je, že ako
kde môžeme niečo urobiť spoločne, čo bude benefitovať obidve mestské časti, tak samozrejme veľmi radi. Ďakujem. A my máme tie spojnice, už bratuje historické, síce aj tu rivalitu historickú, ale teda sme kamaráti a historicky sme rivali, a my sme boli vždycky menší. Samozrejme tie spoločné veci sú, ako je ochrana vinohradov. Dochádzate čas, pán starosta. Takže už iba posledná vec, snažíme sa aj s pánom starostom, lebo tie vinohrady už de facto majú iba radšia vajnory, nové mesto má už iba zbytky. A riešili sme to aj na Metropolitnom inštitúte Bratislava, že by to bola jedna z tém, že ochrana tohto celého pásu, lebo naozaj už sme poslední dve mestské časy, čo majú reálne nie iba také, že niečo, že pár hore dole, takže verím, že sa nám to podarí a ďakujem za slovo. Ešte myslím, že doteraz si veľmi dobre rozprával. Tohto momentu je zaujímavé. Ja som prihlásené ruky aj občania, chceli sa zapojiť, takže by som nechal prvý pán prihlásený do diskusie, bol pán Ort, pani poslanci, vidím optickú zhodu, takže nech sa páči, pán Ort. Pekne, ja som chcel poprosiť pána Dozorana, keď bol taký dobrý. Dal som teraz príspevok električke, že či by bol zopný si počuť názor zase ako verejnosti k tomu, že keď vydržíte nejakých 50 minút, ešte potom tam nejakom bolučným právim. A videl som ešte pani občianku, takisto. Pani poslanci, dávate slovo, aby sme skúšili liturgiu. Áno, nech sa páči. Mne som pravda, že prišli ako 22 občianky z tej jedničnej, čo vlastne patríme bližšie k vám ako hráči, lenže patríme do Vajnor najsevernejšie, lenže keby sme chceli ísť pešo, tak sa vlastne nedostaneme pešo, čo vlastne nám chýba tiež. A s tou dopravou je to tiež komplikované, takže sa veľmi teším, ako to bude lepšie. Ďakujem pekne.